Zápas na tehelnom poli. To je jediné derby na Slovensku. Musíš ísť. Dvihne každému Trnavčanovi adrenalín. Vždycky bereš ten výjazek voľaký, malý svátek. Sledujte cestu hráčov na derby. Tajné prípravy Ultras. Ideš robiť to, čo víš najlepšie. Ideš hučať, no. Aj peklo v šatni. Vám hovoril, nebude druhá šanca. V novej časti Vojo originálu. Čakám už len na tie sestričky a potom si pospím. Do neba a do pekla Spartak Trnava. Už teraz iba na Vojo.